Čau, čau, toto je prednáška, z, z, ktorú som dával na evente s názvom Coding Heroes v KC Dunaj v Bratislave. IBM ma pozvali, či nechcem prísť porozprávať. pozri, aký pekný plagát, pekný plagát k tomu spravili. E, prednáška je o tom, ako sa naučiť programovať, ale hlavne je o tom, že keď sa chceš niečo naučiť, musíš si to skúšať, ej. Nikdy nestačí iba čítať knihy, pozrať videá, musíš si to naozaj trénovať, takže pozri, čo, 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 čo? okej, okay, že prednáška sa volá Ako sa naučiť programovať. Ale ja robím kurzy programovania, takže ako sa naučiť programovať. Kup si môj kurz a koniec konec prednášky, chod domov. Ale o tom tu nechcem nejak rozprávať, akože OK, kup si môj kurz, vraj fine, Ale chcem rozprávať všeobecnejšie. Niekde to užitočné, aj keby ťa napríklad nezaujíma programovanie. Chcem rozprávať o tom, ako sa naučiť čokoľvek. Poviem ako som sa ja naučil programovať a ty to potom môžeš aplikovať na čokoľvek, lebo ja neviem, čo chceš byť. Akože možno chceš byť brúsič dia diamantov, alebo chceš byť leštič diamantov, alebo honelník. To, to, je jedno, čo budeš robiť. Akože v skratke, spoilers, ak chceš sa niečo naučiť, musíš to robiť bodka. To je celé. Znie to samozrejme, ale ja učím ľudí programovať a viem, že to samozrejme, evidentne, nie je. prvom dá sa vôbec naučiť programovať, keď som sa akurát zrovna teraz nevykotulal von z vagíny s klávesnicou v ruke a nekodím od samotného prvopočiatku. Ehe, nedávno som vyzval ľudí na Facebooku, že nech sa mi ozvu tí, ktorým moje kurzy pomohli získať prácu alebo zmeniť smer No to aj pár komentárov, ktoré mi prišlo potom ďalší ľudia mi písali do správ, pod ďalšie posty a teď to všetci ja ho často používam ako príklad ale mal som takého chalana v jednom kurze, snad mi to odpustí stano kucharík mal 28 rokov keď napísal prvý riadok kódu robil v korporácii, tá ho ničila, dal výpoveď a 4 mesiace nerobil nič iné len sa učil programovať hej. kurzy, články, knihy, 4 mesiace nič iné a po nich si hneď našiel job a za chvíľu získal niekoľko ako povýšení a odišiel ďalej do veľkého startupu slovenského, dnes pracuje ako zabehnutý senior programátor. A čo je dôležité, mal kurzy, mal články, mal knihy a tode, ale všetok svoj zvyšný čas trávil tým, že si tie veci skúšal naozaj sám. Kurzy mu ukázali, čo má robiť a ako a zvyšok času si to skúšal robiť. Ak chcel sa naučiť písať kód, tak písal kód. 28 rokov nič také nerobil, nemal takú školu, nič, nula, hej? A o 4 mesiace bol zamestnateľný na veľmi dobrej pozícii vo veľmi dobrej firme, len preto, že mákal. A ty keby aj nemáš, že nemôžeš všetok svoj čas tomu dať, tak no a, tak tebe to bude trvať rok, hej? Po víkendoch, po večeroch, na kompletnú zmenu kariéry, keď si nikdy predtým nepísal koč, to je fajn. A dôležité je vedieť, že akože nikdy nie je neskoro začať s takýmto niečím, hej? Vždy si vieš nájsť chvíľku času, aby si sa so tomu venovala zlepšov. A zrovna včera mi písal chalán vyučený strojar, že po dvoch mesiacoch jedného z, mojich kurzov si skúšal a má job ako developer po dvoch mesiacoch. Kika Skučková je slečna, ktorú tiež občas čo spomínam, študovala religionistiku. A potom si povedala po pár rokoch, že eh, čo keby programujem. A ja prešla si dve tretiny jedného môjho online kurzu Všetko, čo tam videla mňa robiť, si ma skúšala, potom som jej aj poradil, že nech si spraví nejaký pekný životopis, nech ho nadizajnuje, alebo nech spraví nejakú peknú webovú stránku z toho, niečo vkusné, unikátne, nech to není iba nudný text. Spravila to, dostala job na prvom pohovore po pár mesiacoch. Čiže dá sa to, hej? Bez ohľadu na vek, bez ohľadu na školu. Dobre, Čiže dáš tomu tých pár mesiacov, naučíš sa programovať a keď už vieš programovať, tak kde sa zamestnať? Toto je len taký malý bonusový tip, pretože toto taktiež nie je automaticky zrejme. Keď tomu, že vieš programovať, stránky kodiť a teraz začneš si hľadať job, tak začneš hľadať nejaké že, softverové firmy a to No, ten malý tip je, keď si hľadáš job ako kóder alebo programátor, tak hľadaj aj medzi reklamnými agentúrami. Lebo ono to znie tak, že agentúra, čo robí billboardy alebo reklamy, čo bežia v telke pred farmárom, čo je ten, ktorý si ženu hľadá. Ale keď si vezmeš, tak skoro každá kampaň má za sebou dnes spojenú nejakú web stránku alebo apku v telefóne. A pár rokov dozadu všetci chceli Facebookové apky a hry, o dlho to bude niečo iné. Pointa, mnohé reklamné agentúry sú plné programátorov. A našťastie, teraz tu sme v Bratislave, keď sa prejdeš po Bratislave a zakopneš a zakotúľaš sa do nejakej budovy, tak pravdepodobne si sa práve zakotúľal do reklamnej agentúry. Toľko ich tu je, takže hľadaj. A tí ľudia, ktorých som spomínal ako príklad, čím sa vyznačujú, lebo akože samozrejme nie každý, kto si spraví kurz je programátor. Prečo títo sú? No v prvom rade to vôbec nie je tým, že by mali školu takú, alebo ne? nemali. Je to čisto tým, že mákali. Takže ja robím videá o programovaní, hej, ale akože jedna vec je pozrieť si 100 videí. Druhá vec je napísať jeden riadok kódu. Napísať jeden riadok kódu je oveľa dôležitejšie ako vidieť 100 videí. Ty keď si prečítaš 100 kníh, 1000 videí, prečítaš si 500 článkov, ale ak si nenapísal jediný riadok kódu, tak si sa nenaučil nič. Keď chceš niečo vedieť, musíš to robiť. A musíš v tom byť najprv naholno a musíš byť strašne frustrovaný a cítiť sa ako najväčší fuck up, ako najzbytočnejšie nič tejto planéty a hovoriť si, že oh, otec mal pravdu. A musíš pokračovať aj tak. A potom po chvíli si povieš, že oh, vlastne mi to celkom ide. E, nikdy nestačí vychodiť kurz alebo prečítať knižku alebo sledovať tutoriály a nestačí sa oháňať diplomom a papierom, to nič neznamená. Jo? Musíš makať. A nemusíš makať tak, že sa zničíš, aj musíš si to iba skúšať hrať sa s tým kódom. No ano, znova, ja robím kurzy, ja sa často stretávam s takým niečím, že ľudia sledujú moje videá a sledujú, že ako ľahko mi to celé ide a potom automaticky čakajú, že keďže to vyzerá jednoducho, tak keď aj ja si to skúsim, tak aj mne to pôjde a potom sú frustrovaní, keď nie. No, ale napríklad ja som videl stovky hodín NHL hokejových zápasov, ale keby sa ja postavím na lad, tak ja v tom momente si rozmlátim papulu. a. Ako... Okay buďme úprimní, ja si, dám si korčule a lad nebude ani v mojej blízkosti a ja si rozbijem hubu nejakým spôsobom. Je. A keby náhodou hokejista sa po mne rozbehne a šláhne ma o mantinele, tak doslova zomriem. Tá, tá, tá predstava, že keď ja sledujem profesionálov a potom keby si to skúsim, tak budem hneď približne rovnako dobrý, je, je šialená. <laughs> a pri takýchto fyzických veciach ľudia nemajú túto predstavu, že by mali byť rovnako dobrí hneď. Ale je zaujímavé, že pri takýchto hračkárskych počítačových veciach tú predstavu majú. Pri veciach ako programovanie, design si to často myslia, že keď som sa pozrel na neho, ako to robí a všetkému som rozumel a potom ja som si to skúsil a hneď v prvú sekundu mi to nešlo, tak asi to musím zdať na veky. Nie, len ja si niečo skúsil prvýkrát v živote, tak si v tom bol zlý, akože to, je život, takto jedna to, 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 plus jedna je dva a obloha je modrá a keď si niečo skúsiš, si v tom zlý, ale potom to spravíš viackrát a si lepší a čím viacej sa naučíš, tým ľahšie sa ti budú ďalšie veci učiť. Ja viem, že to vyzerá, že keď programuješ, že sa iba hrbíš nad klávesnicou a ty si povieš, že to robím tak, či tak každý deň, tak by mi to malo ísť, ale musíš to brať ako hokej akurát, že hokej s hlavou. E, keď ja skočím na ľad, ešte sa nôž korčule ani nedotkne plochy a zomriem. No, ale o takých 20 hodín? Driny? Možno už viem trošku korčlovať a možno aj ten puk hokejkov štrajknem občas možno. Nie, čiže programovanie je úplne ako hokej, akurát, že není, lebo napríklad nepotrebuješ byť na vrchole fyzických síl zrovna, akurát potrebuješ začať a potrebuješ si to potom skúšať. Keď chceš vedieť písať kód, musíš písať kód. A potom ľudia často chcú taký návod odo mňa niekedy, občas, že, že ako sa mám naučiť programovať a ako sa mám potom zamestnať a mať pekný život a všetko. A chcú nejakú jasnú, jednoduchú, presnú odpoveď, nejaký presný sled krokov, ktorý k tomu smeruje, ale to ti ja nemôžem dať, lebo to ti nikto nemôže dať, lebo to je nedateľné. Ja ti môžem akorát povedať, ako som sa ja k tomu dostal, hej? A spoilers, bude to o tom, že som písal kód. A to, čo sa možno zaujíma, je, že som kodil veci, ktoré boli zbytočné. Kodil som veci, ktoré nemuseli existovať. Veci, ktoré svet nepotreboval a boli na nič a vďakaním som tu. Ok, chodil som síce na gymnázium so zameraním na programovanie, ale to mi možno dalo nejaké základy, ale to je vedľa, že nepotrebuješ mať školu. Hlavné na tom bolo to, že okolo mňa boli ľudia, ktorí programovali. Vyrábali veci, napríklad moji kamaráti. Či ja som videl ľudí okolo mňa, ako robia veci a ja som nechcel byť horší. A potom prišiel internet, kamaráti začali kódiť stránky, blogy začali byť hrozne cool a všetci si mysleli, že zrazu majú čo povedať a ja som si to možno tiež myslel a spojil som tieto veci. Že chcem mať blog, ale zároveň si nechcem iba založiť nejaký účet niekde, namiesto toho si ja naprogramujem vlastný blog. Hej, ja som to využil ako zámienku. Nemusel som, existovali systémy na to, ale rozhodol som sa spraviť si vlastný. Lebo ono, viac ako o to mať blog, išlo o to vytvoriť ho. No a keď chceš sa naučiť písať kód, musíš písať kód. Keď chceš písať kód, musíš mať nejaký projekt, nejaký cieľ. Je to dobrá vec, lebo inak stratíš motiváciu. Tak ja som si našiel projekt. V úvodzovkách kúpil som si knižku na torrentoch o PHP a databázach, kde človek vyrábal stránku a ja som začal kódiť stranu po strane presne to, čo bolo v knižke, ale postupne, ako som sa učil a začínal som tomu rozumieť, som začal improvizovať od tej knižky a začal som pretvárať tú jeho stránku na môj blog. A trvalo to strašne dlho a bolo to strašne náhodno a keby ten kód vidím dnes, tak plačem tisíc rokov, ale spravil som stránku. A medzi tým kamaráti robili ďalšie stránky, často to bol úplný bullshit, hej, všetko veci, ktoré nebolo treba robiť. Napríklad Blade, môj veľmi dobrý kamarát Blade. E, ak niekto pozná kyberiu, <laughs> undergroundové diskusné fórum pre cool hacker, je akože strašne komplikované divné fórum, ktoré keby vidí niekto z Apple, tak sa podreže, jak Igor Timko z Novnem, ale Bladeovi to učarovalo. Ono to bolo divné a komplikované a tak. Čo bol fórum Kyberia a Blade spravil, že lolofónia. Vytvoril si vlastnú verziu pre asi 4 kamarátov dokopy. A možno 100 hodín do toho nalial, aby to potom pol roka používali traja ľudia. Avšak naučil sa na tom kopu vecí. Začal sa učiť JavaScript, aby mohol robiť vtipné animácie a znova nebolo to potrebné spraviť. Aj Kyberia už existovala a Bladeové fórum ju nikdy neprekoná. Ale o to nikdy nešlo, hej. Išlo o to niečo vyrobiť. Ja som tiež neskôr spravil fórum. Jedno z prvých fór, kam som chodil, bolo fórum časopisu Level. Po pár rokoch Level fórum zrušili a ja som sa rozhodol, že tak toto nenechám, zachránim ho a spravil som vlastné. V tej dobe som si čítal všeličo o frameworkoch, nových technológiách a tu som mal nejaký dôvod si ich konečne vyskúšať. Hej, znova našiel som si zámienku naučiť sa niečo nové. Čiže, akože, vymyslí si projekt, aby si mal motiváciu a dôvod sa učiť tú novú vec, lebo len tak sa učiť bez cieľa je v celku ťažké, aspoň pre mňa. Čo naučil som sa frameworky, mal som vlastné fórum a teraz som si mohol vyrábať features, ktoré mne chýbali alebo ktoré mne prišli vtipné. Napríklad každý príspevok na tom fóre si mohol označiť ako awesome alebo facepalm. Keď si dal awesome, tak sa taký borad zobrazil, že great job! A keď si dal facepalm, tak kapitán Picard do facepalm, pretože to bolo tisíc rokov dozadu, kedy borad nebol extrémne trápny bol iba trochu trápny. A jeden chalan tam potom vždy ručne vyberal najvtipnejšie príspevky mesiaca a vyrábal z toho stránku a ja som mu doprogramoval feature špeciálne iba jemu, že on môže zakliknúť príspevky, ktoré sa mu páčia a potom keď stlačí gombík, tak sa mu sama automaticky vygeneruje stránka zoznam tých najvtipnejších, jo? Vymýšľal som spôsoby, ako trolov skrotiť. Som vymyslel takú feature, že on vidí svoje príspevky, ale nikto iný nie. Shadow banning sa to volá medzičasom. Medzi časom kopa iných ľudí vymyslela túto istú feature. Ale takže bola to bát sranda. Na dôležité je povedať, že nič z toho, čo som robil, som jednak nielen, že nemusel robiť, ale taktiež som to dopredu nevedel spraviť. Lebo ono to nefunguje tak, že ja sedím a čakám na inšpiráciu od Boha, že uh. Uh, idem programovať, čakám, kým sa vlny správne vzdumujú. A celý ten masívny plán sa mi skonštruuje v hlave, ja ho potom iba spíšem do počítača. Tak to nefunguje u mňa. Ono to funguje tak, že ja začnem robiť a robím a skúšam a búcham do toho, až kým to nezačne fungovať. A to je v pohode, ako 95% kódu, čo napíšeš a vždy vyhodíš ale je potrebný na to, aby si sa dostal k tým 5%. A takéto veci sme robili kadejaké. Sme chceli poznámkový blok, zápisník, aby si si mohol zápisky robiť kdekoľvek na internete. teraz v každom telefóne máš takú appku. Aj vtedy existovali a na internete ich boli tisíce. A my sme si spravili vlastný, lebo pri každej jednej veci, čo spravíš, sa niečo naučíš. Pri každej. A taktiež, keď vidíš, že vieš niečo spraviť z ničoho, tak ťa to naplňa niečím. Máš taký pocit, že ú, tvorím tak bola kedy detko, keď vystružlikal v budku a to je taký fajn pocit, že a, som šikovný, vytváram niečo z ničoho. Naša škola nemala poriadny spôsob, ako šíriť informácie medzi študentov, tak sme začali vyrábať takú online nástenku. Nikdy sme ju nedokončili, ale celý čas sme zbierali skúsenosti, hej. Ja som robil rôzne mixtapy pre dievčatá, malé stránky som dizajnoval, drobnosti, ale ono sa to nazbiera. Hlavne, keď na každej z tých drobností si vyskúšaš nejakú inú vec, inú technológiu. Potom na výške som znova študoval informatiku, čo ma nič nenaučilo znova. Ale <laughs> ľudia sa pýtajú, či môžem byť programátor, aj keď nemám školu. No, kika, Stánov, ten strojár, všetci tí ľudia, čo mi písali, že tá škola ma nenaučila programovať. Škola mi dala čas, ktorý ja som zabíjal. Ale občas som si nakladil nejakú blbosť. A moja bakalárka, diplomovka, ďalšia zámienka, bola stránka u uh, Social Network, ktorý ťa mal naučiť programovať. Boli tam úlohy, ty si napísal krátočký program, tá stránka potom zistila, či dáva tvoj program správne výsledky, keď áno, dostal si body, šplhal si zo so v rebríčku. Všetko toto boli veci, ktoré nikam nešli. <laughs> Buď boli pre kamarátov, alebo pre nás, alebo pre nikoho, alebo darček ale zbierali sme skúsenosti. Učili sme sa veci. A jak sme sa ich učili, začali sme o tom písať. Založili sme blog Brm.sk, kde sme písali o programovaní a iných veciach. Neskôr ja aj Blade sme boli pri štarte stránky Zajtra.sk, ktorú Blade dokonca naprogramoval v novom frameworku, ktorý predtým nevedel a naučil sa ho pracovať na tej stránke. A na Zajtra.sk som ja potom trávil obrovské množstvo času písaním článkov a hlavne robením videí. Začal som vyrábať videokurzy. A mali niečo do seba, boli také svojské, povedzme, a nabrali celkom slušnú popularitu. A vďaka tomu, že som písal a robil videá, začal som dostávať ponuky na prácu. Ja som si nehľadal job nikdy, a ja som dostával ponuky. A nie, len tak z ničoho nič. Dostával som ich, lebo som ukázal, že viem robiť veci a taktiež, že ma baví robiť veci. A tým, že som nielen zbieral informácie, ale delil som sa o ne. Znova nie za veľkým cieľom alebo čo, ale pretože ma to bavilo. Čiže robil som veci a tým som sa ich naučil robiť. A keď som sa ich naučil, začal som o nich písať a robiť videá. A robil som ich dosť dlho na to, aby mi ľudia začali ponúkať robotu. Alebo peniaze. He. Mal som taký donate button na stránke a čas od času mi niekto hodil, že tu máš 5 eur, tu máš 20 eur. A ja som si povedal, že OK, tak možno viem spraviť videá dosť dobre na to, aby za ne ľudia zaplatili. A takto som sa dostal do situácie, kedy z Learn to Code si predávame. Na point je, že nič z toho by sa nestalo, keby som nepísal kód. Väčšina z toho kódu nikam nešla, nemala cieľ, nepriniesla mi peniaze ani nič sama o sebe, hej. Ale každý jeden riadok kódu, čo som napísal, spôsobil, že dnes viem programovať. Všetky tie veci, čo som spravil, boli zbytočné. V tých najväčších úvodzovkách, čo si vieš predstaviť. Lebo písal som kód a vďaka tomu viem písať kód. To je jediné, na čom záleží, ako že musíš písať kód, hoci aký, ale musíš ho písať. Ak nevieš, čo máš robiť, tak si otvor telefóne akúkoľvek jednoduchú aplikáciu, čo máš v ňom, poznámkový blok, to-do list a snaž sa ho spraviť sám. Čokoľvek, čo používaš, alebo sa ti páči, skús to okopírovať a skús do toho napríklad pridať niečo, čo ti chýba. Ne, alebo vylepšiť niečo. Nie je vidinou toho, že to potom budeš predávať, alebo čo, aj keď akože môžeš, to je na tebe, ale snažím sa povedať, že keď chceš vedieť písať kód, musíš písať kód. A keď si potrebuješ nájsť zámienku, nájdi si ju. Nájdi si projekt, vymysli si projekt, píš kód, vyrob čokoľvek, nech je to absolútne čokoľvek, ale píš kód. Čiže ja som robil tie veci, lebo ma to bavilo. A taktiež preto, že keď nič nevyrábam, som celý depresívny a neznesiteľný, zlý idiot na ľudí a smutný, takže musím niečo vyrábať. Čiže moja odpoveď je, že maj depresiu a potom spravíš všetko. Ves. Nie, odpoveď je, že proste rob a bude z teba niečo. Čiže keď záleží iba na tom, aby si písal kód, znamená to, že všetky kurzy a knihy a tutoriály sú zbytočné? Nie. Lebo keď chceš s niečím začať, napríklad s programovaním, tak máš doslova nekonečno veci, ktoré môžeš robiť. Nekonečno možností. A keď chceš začať a všetky tieto veci sa ti valia do hlavy, tak aaaah! A nikdy nezačneš, lebo netušíš kde. Sa hovorí, že mozog, keď je konfrontovaný s 12 možnosťami na výber, tak vypne. Keď máš nejakých 5 vecí v regále v samoške, tak ešte ako tak si vyberieš, ale keď ich je... Da war er erst ah, fuck it! Fuck. Že úloha dobrého kurzu je zúžiť to nekonečno veci na zo pár dôležitých. Vybrať z nekonečna tých pár správnych a spraviť z nich cestu. Ale ver mi, že to je ťažká robota. Z nekonečna vybrať len to, na čom záleží. A prepojiť tie veci tak, aby dávali zmysel. To je moja robota. Ukázať a povedať ti, že na čo sa máš zamerať, vysvetliť ti, ako tie veci spraviť a prečo, a ako ti to pomôže. Ďalej dajte nejaké triky, aby to bolo ľahšie, povedať ti, že čo môžeš ignorovať a naučiť ťa rozmýšľať správnym spôsobom. Že toto všetko ti nekonečne uľahčí učenie, avšak, avšak, bude ti to k absolútnemu hovnu, ak si tie veci nebudeš precvičovať ako sám Palino Demitra sa môže zniesť z nebies a dať mi 3000 hodinovú prednášku o tom, ako sa hrá hokej. Ale keď ja si nezašnurujem tie korčule a nerozbijem si hubu na lade, tak nikdy nebudem vedieť prd. A on sa znášal zbytočne, mohol tam hore zostať a čilovať, pozerať Netflix. Čiže ešte raz, hovorím o programovaní, ale zároveň hovorím o všetkom. Ak chceš vedieť písať kód, musíš písať kód. Ak chceš byť dobrý honelník, Musíš honiť, mám 31 rokov. A stálo mi to za tento vtip. Stálo mi za to prísť z aby som mohol spraviť tento jeden joke. A preto sa oplatí stať sa programátorom na voľnej nohe, lebo môžeš robiť sprostosti ako toto, že hej, prídem z Prahy vlakom, len aby som spravil vtip na úrovni 5-ročného chlapca, lebo chcem a môžem. Ďakujem za pozornosť. Aký okay, na chvíľku vyskočím von z prednášky, lebo že klikol si na video s názvom Ako sa naučiť programovať, tak asi by si chcela nejaké konkrétnejšie rady. A poviem ti, čo ja osobne považujem za absolútne najjednoduchšiu cestu, ako sa naučiť programovať, ak si nikdy predtým nič také nerobil. Aj keď si absolútny začiatočník, čo je podľa mňa najjednoduchšia cesta k tomu. Najprv sa nauč HTML a CSS a práve teraz 500 programátorom rupla, žila, praskla im žila v hlave a kričia na nasraný na mňa, že je a CSS nie sú programovacie jazyky. Ja, ja viem, že nie sú. No a z HTML a CSS vieš robiť webové stránky a dobre na nich je, že sa ich naučíš fakt jednoducho a fakt rýchlo. A stačí ti naučiť sa úplne základy. Potom môžeš ísť napríklad na jazyk PHP. Veľmi rozšírený, v celku jednoduchý jazyk. Tak ty keď vieš HTML... Dajme tomu, tak vieš robiť webové stránky, ale pomocou PHP, keď to poviem zjednodušene, ty môžeš naučiť svoj počítač, aby HTML písal za teba. No programovanie je z veľkej časti o tom presvedčiť počítač, aby banálnu robotu spravil za teba. Čiže základy HTML CSS, potom skočíš na PHP. Alebo si dáš základy HTML a CSS a potom skočíš na JavaScript. JavaScriptom vieš hotový HTML, CSS kód upravovať a meniť záchodu. To z... znamená, že z tých tvojich statických stránok vieš spraviť také dynamickejšie aplikácie. Dokonca s kombináciou HTML, CSS, JavaScript dnes vieš robiť aj aplikácie do telefónu. Jo, ok. Priamo tu na mojom YouTube kanáli nájdeš playlist o HTML 5 CSS 3. Tie videá ti úplne stačia ako základ. Keď sa ti toto ale zapáči, tak sa môžeš zaregistrovať na learntocode.sk alebo CSS it. kde nemusíš nič platiť, nemusíš si nič kupovať. Keď si dáš vyskúšať kurs e, kurz s názvom WebRebel 1, tak dostaneš asi 50 videí o HTML a CSS, keby to chceš. Ak by si si ho však kúpil, tak e, z dole nižšie jednak nájdeš kopu videí o responzívnom dizajne, ale taktiež tam nájdeš videá o JavaScripte. Hej, takže s WebRebel 1 kurzom sa naučíš HTML, CSS a JavaScript. Prípadne môžeš znova pozrieť si tie základné videá o HTML a CSS a potom na Learn to Code stránke si prebehní kurz s názvom Základy programovania AOOP. Ten ťa naučí spomínaný PHP jazyk, ale hlavne ťa naučí programovať. Čiže absolútne najjednoduchšia cesta základy HTML a CSS a potom kurz základy programovania AOOP. Alebo druhá možnosť základy HTML a CSS a JavaScript. Potom. Ak si kúpiš predplatné na learn to Core, tak dostaneš stovku ďalších kurzov. OK, dobre, poďme naspäť do prednášky.